Moje meno je Dominik Imrich a za posledné týždne som toho prežil naozaj veľa. Rozhodol som sa k tejto téme vyjadriť posledný krát. Dal som si dostatočný časový odstup, aby som to vedel vyhodnotiť bez emócií. Bez emócií a silných vyjadrení, ktorých je vo verejnom živote viac než dosť a ktoré zbytočne polarizujú našu spoločnosť. Za posledné týždne som si vyslúžil vyhrážky smrťou aj urážky toho najhrubšieho zrna. A viete kvôli čomu? Neuveríte, ale dovolil som si opýtať sa premiéra Roberta Fica v Poprade to, čo ma ako mladého človeka skutočne zaujímalo. Zároveň som však dostal aj veľa podporných správ a komentárov. Za ne sa vám chcem úprimne poďakovať. Povzbudivé slová sú v tejto dobe plnej nenávisti a vzájomného osočovania vzácne. Dnes je moderné byť na nejakej strane. Konzervatívnej alebo progresívnej. Ja som skôr konzervatívec. Vychovaný tak, aby som najskôr premýšľal, až potom hovoril. Pomáhal tým, ktorí to potrebujú, nebol ľahostajný a išiel si za svojím cieľom. Mám odkaz pre všetkých s iným názorom, aj pre tých, ktorí mi prajú najhoršie. Nehnevám sa na vás. Nezávidím vám. Vo virtuálnom svete je príliš jednoduché ublížiť a ak to niekto robí, musí byť veľmi sklamaný, znechutený či frustrovaný. Je mi vás ľúto. Chcem vás skôr povzbudiť. Poďme sa rozprávať, môžeme spolu nesúhlasiť, ale robme to slušne a pokojne.